Čo je Čopelganger? Čopelganger je človek, ktorý není stavbár, Áno. není inštalatér No, dobre. a určite není plavec. Není plavec. Čopelganger ale je Čo? majster Európy v stávaní lega. Nemám ani šajn obrázku, to je Čopelganger. Je to škaredý dvojník. Keď máš niekoho, kto je tvoj dvojník, že sa na teba strašne podobá, vychádza zo slova doubleganger, hej, dvojník. Počkej, teraz ťa zastavím. Ináč by som to akože pesol a išli by sme ďalej. Keď je niekto dvojník, tvoj dvojník, No. nemôže byť od teba škarečí, bude iba tak škaredý ako si ty. A dvojčatá, aj keď sú rovnaké, vždy je Jeden jedno je krajšie. škarečí? Vždy je jedna krajšia. Nemyslím, ja som mal Nie jedny sú dvojčky. dvojčatá, že- Ja som mal jedny dvojčky, mal som 19 a boli obidve pekné, aj spredu, aj zozadu. Ale áno, berem, Čopelganger. Čopelganger, škaredý dvojník. To je dosť slovíčko, ktoré využiješ ináč často. Asi nikdy, že? Rovno povieš, že ten kokos sa podobá na mňa, ale škarečia. To bude! Škarečia!